Čaute chalani, vítajte späť pri ďalšom videu na mojom kanáli. Máme tu čas vianočný. Hej. Tak som sa teda rozhodol, že dnešné video bude venované jednému starému, dobrému vianočnému filmu, ktorý všetci veľmi dobre poznáme. Film z 90. rokov, ktorý nám ukazuje, ako moc vedia byť rodičia nezodpovední, keď nechajú doma decko, ktoré je schopné praktikovať násilie na druhých ľuďoch. Áno, presne o tomto decku hovorím. Kevinovi. Hrané nikým iným, než je samotný legendárny Macaulay Culkin, ktorý zázračne zmizol z Hollywoodu. Tak nebudem to naďalej zdržovať, zoberte si niečo fajnové na chrumkanie a môžeme začať. Film nám začína záberom na krásny, pravdepodobne brutálne drahý dom McAllisterovcov. Keď sa nad tým tak zamyslím, tak priezvisko McAllisterovci trošku znie ako Mekanistrovci. Toto si do budúcna zapamätajte. Budem ich volať Mekovci, bude to jednoduchšie. V dome môžeme vidieť obe rodiny, ktoré sa pripravujú na vianočný výlet a pred dverami nám stojí jeden policajt. Vieš, jak normálna rodina by si ho aj všimla, napoveda nám k tomu napríklad odznak, uniforma, pištol, ale Mekovci to totálne ignorujú. V zápäti nám film predstavuje Kevina, ktorý je asi vážne to najotravnejšie decko na svete. Mom, Uncle Frank won't let me watch the movie, but the big kids can. Why can't I? Kevin, out of the room. Hang up the phone and make me, why don't you? I don't know how to pack a suitcase. I've never done this once in my whole life. I'm not an idiot. Oh, really? Tí, čo majú mladších súrodencov, tak asi vedia, ako sa cítila Kevinova celá rodina. A už keď sme pri tej rodine, poďme si predstaviť ostatných členov Mekovcov. Mama Kate, otec Peter, Kevinové dve sestry, ani ma moc nezaujíma, ako sa volajú, a jeho dva bratia Buzz a Jeff. Som jediný, ktorému sa Buzz podobá na to zlé decko z Toy Story? Náš policajt stojí pred dverami, dúfajúc, že si ho niekto všimne. Ale keby som kričal na hlucho slepého, tak skôr by reagoval ako títo. V tejto chvíli nám film predhadzuje novú postavu, chlapa, ktorého si chlapci automaticky zaškatulkujú ako miestneho vraha. Poďme ho volať Mároš. A toto je čo, prosím ťa? Opitý šoferujem lepšie. Čo? Hádajte čo. Konečne si niekto všimol ten kus nábytku stojaci pred dverami. A nebol to otec Peter, nebola to mama Kate, dokonca nikto z rodiny. Bol to čavo s pizzou. Okay, that's 122.50. Not for me, kid. I don't live here. No ale napokon si ho všimol aspoň jeden človek. Hádajte kto. Otec Peter, ktorý s ním doslova prehovorí 3 vety a odíde preč. Am I under arrest or something? Oh, yeah, well, we have automatic timers for our lights, locks for our doors. Did you get some eggnog or something like that? Come on, Dad. Pizza je dôležitejšia. V kuchyni vidíme už spokojnú rodinu s pizzou až na Kevina, ktorý má trošku nervy na Buzza, pretože chudáčikovi zjedol všetky syrové pice. Kevin sa teda rozhodne strčiť do Buzza a tým pokazí celú rodinu večeru. Všetci sa na neho začnú pozerať, ako keby urobil niečo zlé. Samozrejme, že si urobil Kevin. Pozri sa na chudáčika Buzza. Nevidíte, že Kevin je tu ten zlý celú dobu? Mama sa rozhodne zobrať Kevina preč a konečne zaplatí za pizzu. Tento čávo tam čakal dobrých 20 minút na peniaze, ale však jebať na ňo on počká, ne? Samozrejme, že by sa to neobyšlo bez Kevinového komentára, ktorý podotýka, že ako si pán rozvozca mohol dovoliť nedoniesť viacej syrových píc. How come you didn't bring more cheese pizzas? Asi tak, ako si tvoji rodičia bohužiaľ dovolili nepoužiť ochranu. Kevin ide teda za trest spať na povalu. Želá si niečo, čo by si fakt želať nemal. Chce, aby celá jeho rodina zmizla. Aj keď myslím si, že jeho rodina si želá podobné. No a máme tu konečne ráno. Celá rodina je vystresovaná. Hádajte prečo. Lebo nikto si z cca týchto 15 ľudí nedokázal nastaviť budík, keď vedia, že odchádzajú preč na dovolenku. Jak zle na to musíš byť? Schválne mi napíšte do komentáru, či sa vám niekedy už toto stalo. Heather už počíta deti a doslova nikto z jeho súrodencov a rodiny si nevšimol, že sa tam Kevin nenachádza. Proste ja si fakt myslím, že oni to dopredu plánovali, že tam toho Kevina nechajú. Mekovci sú teda už konečne na letisku a my vidíme našeho hlavného záporáka konečne stávať o 1:00 po obede.
Kámo, ja som hlučnejší, keď sa idem cez noc vyšťať, jak celá táto rodina, keď sa ráno chystá na dovolenku. Jak sa nemohol zobudiť? Alebo Čavo je proste iný, čo ja viem. Kevin sa teda rozhodne preskúmať barák a zisťuje, že sa nikto nenachádza doma. A ja viem, že detská predstavivosť vie byť celkom extrém, ale fakt počujeme, ako jeho pec rozpráva. Kámo, takto asi vyzerám, keď zistím, že mám hladnú frajerku. Do piči, toto riskovať nebudem. Kevin teda utečie a furt si namýšľa, že nemohli odísť. The cars are still here. They didn't go to the airport. Hej kamo, oni išli len po mlieko, neboj. O chvíľku vidíme matku s otcom v lietadle a niečo sa im nezdá. Ako by niečo zabudli. Čo to asi môže byť? Kevin! Áno, mami. Kevin. A teraz konečne prichádzajú na scénu. Najlepší z najlepších. Harry a Marv. Naše ikonické duo. Niečo ako Bobby a Bobší, Bonnie a Clyde a Borovička. Chlapci sa teda rozhodnú ísť vykradnúť barák, ale nečakajú, že niekto sa nachádza doma. Začína sa mi naozaj potvrdzovať, že oni ho nechali doma naschvál. Rodina je teda na letisku a žiadajú pomoc polície, aby poslali niekoho, nech idú skontrolovať Kevina. Vidíme teda, ako policajt klope na dvere, ale Kevina to očividne nezaujíma. Kámo, to nie sú jehovisti, ale policajt. Medzi tým sa Mekovci dozvedajú, že sa im let zrušil a že sa nemajú ako dostať domov. Jaká škoda. Na nešťastie je matka ochotná cestovať s prestupom a vydáva sa za Kevinom, na ktorom vidíme, ako moc je smutný bez rodiny. I took a shower washing every body part with Astral soap, including all my major crevices, including in between my toes and in my belly button. Viete čo? On sa konečne rozhodne si ísť nakúpiť, lebo asi nebude mať doma navarené. Vidíme ho, ako si kupuje kefku. Je to vážne to, čo teraz tak moc potrebuješ? V obchode sa zjaví náš sused Mároš a keďže je ranený, tak sa Kevin bojí a rozhodne sa, že utečie. Gratulujem, Kevin, podarilo sa ti ujebať. Po ceste domov niekto sleduje Kevina v dodávke. A je to Harry a Marv. Chalani, to vôbec není divné v Amerike sledovať 8-ročné decko za bieleho dňa v dodávke, že? Ale tak asi proti gustu žiadny dišputát. Kevinovi sa podarí utiecť a vidíme doma, ako nachystal mini fake house party, ktorú neviem ako stihol, ale OK. Vôbec sa nečudujem chalanom, že sú takí prekvapení. Nasledujúce scény sú také nudné, tak to trošku preskačem. Rodičia sa obávajú, Kevin si objednáva pizzu jak pán, pretože prečo nie? Mama začína predávať svoje osobné veci, aspoň nepredáva samu seba. A konečne vidíme Kevina si ísť kúpiť niečo na jedenie. Samozrejme, že je príliš mladý na to, aby išiel na policajnú stanicu. Ale natoľko dospelý, aby išiel do obchodu nakúpiť veci do baráku, ktoré ja dodneska neviem, čo treba. A ešte dokáže aj používať pračku? OK. Si šikovný. A chvíľočku na to za ním dojde Marv a Kevin využíva takýmto spôsobom petardy, aby sa ho zbavil. Nemohol to rovno po ňom hodiť z okna? Takto ničí taký pekný hrnec. Aj, tatko zaplatí. Medzičasom vidíme Kate, ako si vybavila odvoz s týmito fešákmi. No, neviem, či by som radšej nešiel peši, ale aj Bonnie Blue musela niekde začínať, ne? Nasledujúce scény tiež poviem skratke, lebo mi prídu trošku zbytočné. Kevin sa vyjde za falošným Santom, následne smeruje do kostola, kde zistí, že Ujo Mároš nie je vôbec zlý, že ten starý, smutný chlap a napokon vyráža domov, aby nastražil pasce. Keď má všetko hotové, tak chalani sa za ním púšťajú zadným vchodom. Nie ten zadný vchod, ktorý myslíte. A v tomto momente si hovorím, že Mekovci sú americká rodina. Prečo Kevinovi nechali doma nepoužiteľnú zbraň? Film by už bol dávno skončil. Harry sa rozhodne, že napadne Kevina z predného vchodu. Ale očividne chalani boli do obeda asi v krčme, lebo má problém výjsť 3 schody. A kamoško, ako moc slepý musíš byť, že nevidíš, že tá kľúčka je celá červená. Kto by sa toho chytal? Ale nevadí. Medzi tým sa môžeme pozrieť na Kevina, ako sa pokúša zabiť človeka, konkrétne Marva. Lebo pozrite sa na toto.
A toto? Alebo toto? A toto. Má to decko aspoň kúsok ľudskosti ešte v sebe? Myslím si, že nie, čo? A pamätáte si, ako som na začiatku hovoril mekanistrovci? Tak už to chápete. Atmosféra je vypätá. Už to tak vyzerá, že majú Kevina na lopate, ale zabudol som spomenúť bazového malého maznačika. Takže Kevin sa z toho vyšmykne a uteká Harry a Marvovi pomocou lana, ktoré má dopredu pripravené. A chalani ho nasledujú, ale Čavo proste vyťahne 5-metrové nožnice, odfiknem to lano a máme tu nových kandidátov na Spidermana. Chalani sa rozhodnú teda nenechať sa ponižovať a nadbehnú Kevinovi, ktorého chytajú v dome. Všetko je perfektné, až do momentu, dokým sa nezjaví náš sused Undertaker Mároš a pomocou lopaty takýmto krásnym spôsobom sundá obidvoch chlapcov. Myslím si, že už im fakt stačilo. A konečne tu máme príjazd polície a pozrite sa na Kevinov nechutný úsmev. Už to fakt nedávam. Takže máme tu ráno, vidíme mamu prichádzať za Kevinom šťastnú, aj keď neviem prečo. A očividne to bolo asi úplne zbytočné, nakoľko rodina prichádza v ten istý moment do baráku, takže asi tak. Toto bol Home Alone. Konec. Ďakujem vám teda, že ste si pozreli toto video až do konca. Napíšte do komentáru, čo si myslíte o Kevinovi. Dajte like, dajte odber a ešte raz prajem všetkým veselé Vianoce. Čaute.